Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť. Jozef Urban? Prečo sladil pies kompresor? Len s ňou som svoj, pri nej vyhrávam boj, o to nestrácať zvíťal pek. Nemáš zápalky? Pripáli si od môjho tela. Život je frajer. Ale my sme väčší. Vytvorte svet, v ktorom neumiera láska. Neplač, to sa napraví. Občas mi len tak šli.